Koronavírus je postrachom aj pre slovenské celebrity. Lyžovačku v Taliansku zrušil aj Vlado Voštinár. A navyše prišiel o poriadnu sumu peňazí. Lyžovanie je pre rodinu Vlada Voštinára skvelým relaxom. Tento rok vsadili na Taliansko. A? Moja žena to zrušila, lebo tiež podľahla tomu tej panike, ktorá sa šírila z Talianska. Tak sa zlakla toho koronavírusu a prosto sme to stornovali. No už dnes si možno celá Vladová rodina, vrátane manželky, syna a dcery hovoria, dobre sme urobili, hoci prišli o peknú sumu peňazí. Tak sme zatelefonovali do hotela, že nás veľmi teší, že sme im urobili biznis, ale nech si užijú voľné izby a prázdne stoly, že im to radi zaplatíme, lebo už pani z recepcie nám povedala, že aby sme nečakali, že nám peniaze vrátia, tak hovorím, OK, sú vaše, užite si. Sympatický moderátor priznáva, že v tomto prípade absolútne rešpektoval rozhodnutie svojej manželky Klaudie. Ak by bolo podľa neho, urobil by zrejme inak. Ja som bol 50 na 50. Ja nie som ten človek, ktorý podľahol panike pri prvom oznámení, že niekde objavili nejaký vírus. Takže mne to bolo viac menej tak, akože OK, ak sa ty rozhodneš, že nie, ja to budem rešpektovať, ale byť na mne, ak by som mal ísť sám, tak sedím v aute a idem tam. Ale veru Vlado sám ísť nemal. Poriadne si zaližovať mala ísť celá jeho rodina. Boli jarné prázdniny a tie sú o deťoch, tak tým, že my máme ešte stále školáka, že ešte len bude maturovať teraz, tak samozrejme, že sme ho chceli zobrať a k tomu pribaliť aj našu Andreju, ktorá teda už je vonku zo školy, ale nech si to užije. No, tak nevydalo. Vlado priznáva, že svojej rodine chce urobiť náhradný program a už ho má aj vymyslený. Dubaj. Dubaj by mal prísť koncom apríla. Ale ak to takto bude pokračovať, ja sa obávam, že moja žena zasa dvihne telefón, sa telefonuje do hotela a povie im ten istý scenár, čo sme povedali talianskému recepčnému. Tak to uvidíme. Erika Barkolová, televízia Joj.